Park Milana Rastislava Štefánika, klub spoločnosti Milana Rastislava Štefánika či repliky kamenných pilónov, ktoré slúžia ako statívy na ďalekohľad vo hvezdárni. To všetko spája meno tohto muža s partizánskym. Po stopách Štefánikovho života sme sa vybrali do jeho rodnej obce Košarisk. Múzeum Milana Rastislava Štefánika sa nachádza v priestoroch bývalej evanjelickej fary, ktorú dal postaviť otec Milana Rastislava, pán Pavol Štefánik. V priestoroch tejto fary Štefánik vyrastal, na tomto nádvorí sa hrával so svojimi súrodencami. S jeho rodinou je spätý i Jozef Miloslav Hurban. Bol krstným otcom Pavla Štefánika, otca Milana Rastislava. A práve vďaka Jozefovi Miloslavovi Hurbanovi sa to národné cítenie, slovenské národné cítenie a povedomie v tejto rodine veľmi uchovávalo a tradovalo. Po maturite na gymnáziu Sarvaši študoval Štefánik v Prahe stavebné inžinierstvo a neskôr astronómiu. Nie každý ale vie, že neskôr v Paríži sa tento politik, astronóm, vojak a diplomat venoval kúzelníctvu. Ako kúzelník býval častým návštevníkom luxusných parížskych salónov, kde bavil práve tú vyberanú francúzsku spoločnosť. No a samozrejme kontakt s týmito ľuďmi udržiaval potom aj naďalej. A teda treba povedať, že on sa zoznámil s vplyvnými politikmi, vedcami, novinármi ešte v čase, keď nemal prácu, keď nebol ako hvezdar, ale keď si vlastne privyrábal ako kúzelník. Popri rôznorodých aktivitách mal Štefánik záľubu v hraní šachu. Ovládal 8 cudzích jazykov a konštruoval vynálezy. Ale bohužiaľ z časového hľadiska si nedokázal chodiť po úradoch a dať si tieto návrhy patentovať ako patenty, takže zostali len v tej polohe návrhov, ale sú zachované a sú veľmi zaujímavé. Také najzaujímavejšie boli napríklad návrhy na traky na nohavice, alebo návrh na fajku rozoberateľnú pre fajčiarov, alebo návrh na diaprojektor na premietanie diapozitívov. Táto mapa svedčí o jeho početných cestách. Tie absolvoval od roku 1905 do roku 1919. V priebehu týchto 14 rokov precestoval všetky kontinenty sveta okrem Antarktídy, čo je obdivuhodné a neuveriteľné. Suveníry prinesené z ciest si zhromažďoval vo svojom parížskom byte. Veľmi zaujímavý je bumerang z Nového Zélandu alebo kanibalský príbor, ktorý si priniesol podľa všetkého z ostrova Fidži. V expozícii múzea sa nachádza viac ako 200 osobných predmetov zo Štefánikovho bytu. Patrí k nim i táto registračná skrinka s rozkladacím písacím pultom a kartotečnými papierovými zásuvkami. To je vlastne tunaj Štefánikov lodný kufor, ktorý nosil počas svojich ciest po svete. Zaujímavý je ten kufor práve vďaka tomu, že sa v ňom nachádzajú vešiaky, ktoré sú tu vidieť. V roku 1916 Milan Rastislav Štefánik s Tomášom Garrigom Masarykom a Eduardom Benešom založili v Paríži Československú národnú radu. Jej úlohou bolo aj formovanie československých legií v zahraničí. V roku 1915 získal vo francúzskej armáde hodnosť desiatníka a už 20. júna 1918 vlastne získal hodnosť najvyššiu vo francúzskej armáde, hodnosť brigádneho generála. Je pravda, že Štefánik bol síce zrastom malý človek, ale duchom teda zostal veľkým človekom. A vlastne dôkazom toho je aj to, že vlastne takým jeho najvýznamnejším počinom počas jeho života bol vznik Československej republiky. Výročie úmrtia Štefánika si pripomíname 4. mája. Pri návrate domov z Talianska v roku 1919 tragicky zahynul po páde lietadla v Ivanke pri Dunaji. Matka ho nečakala tu na v Košariskách doma, ale u céry v Bratislave a dokonca z balkona jej bytu videla v diaľke letieť Štefánikovo lietadlo, ale už ako so živým sa s ním nikdy nestretla. Spolu s tromi talianskými letcami pochovali Štefánika v mohyle na Bradle. Na vrchole Bradla architekt Dušan Jurkovič postavil Milanovi Rastislavovi Štefánikovi túto mohylu, ktorú vidíme odtiaľto. Mohylu, ktorú obdivuje každý, kto sem príde, predovšetkým preto, že ako sa autorovi podarilo to dielo posadiť do lona prírody. Dušan Jurkovič bol totiž presvedčený, že tak veľký národný hrdina ako Milan Rastislav Štefánik musí byť pochovaný na mieste symbolickejšom a viditeľnejšom a preto navrhol vrchol Bradla. Štyri obelisky na mohyle zodpovedajú štyrom stĺpom chrámu na ostrove Rujana. Zasvetený bol bohu úrody i vojny Svantovitovi. Čiže on symbolicky preniesol tú bojovú činnosť Štefánika i tú úrodu, ktorú priniesol z vytvorením Československej republiky do toho symbolu tejto mohyly. Uzavretá je kamennými prekladmi a nedá sa do nej vstúpiť.
8 metrov pod vrcholom tumby sa nachádza vnútri mohyly šachta. V spodnej časti sú uložené tela Štefánika a dvoch talianských letcov, ktorí zahynuli spolu s ním v kovových rakvách. V časti nad rakvami je uložená nádoba so Štefánikovým srdcom a mozgom. Milan Rastislav Štefánik ostane navždy zapísaný do slovenských dejín. Svoj život vystihol slovami: žil som krásny život, prežíval som večnosť v sekundách.